Dámy a pánové, zdravím vás pri informačnom videu. Takže ďakujem vám všetkým, že mám už 16 odoberateľov. Pre mňa je to dosť, ale pre niektorých je to zase málo, lebo niektorí majú 100 000 a tak. A tí majú už aj reklamy a sú zapredaní. No a táto informácia je o tom, že za chvíľku bude špeciál za tých 16 odoberateľov, keď som mal tých 15 alebo 10, koľko to bolo, tak so Citymanom sme natáčali úplne hovadiny. Zajtra vyjde aj niečo, alebo kedy to vyjde, čo som mu natáčal, čo robil ten jeho špeciál, tak to vyjde tiež. No, síce neviem, kedy vyjde ten môj špeciál so Citymanom, ale malo by to byť na roku, alebo na Elpase teda, alebo na pekničke, alebo po ceste na pekničku, alebo tak proste. Alebo u mňa, alebo u neho. Teraz neviem ešte. Tak toto by bolo všetko z tohto videa. Dajte like, odber, čaute a majte sa perfektne.